Pekný dobrý deň z Jesenského. Sme tu s pánom správcom fotbalového štadióna. Som sa dozvedel. A tu s pani kultúrnou pracovníčkou. A akurát obzeráme sálu, takže obhliadku máme vybavenú. Ja vám takto ukážem. A tu je za mnou. Zmestí sa tu plus minus nejakých do 250 ľudí rádovo, že? A budeme sa na vás tešiť 14. júla o 19. hodine v Dome kultúry v Jesenskom. Takže tí, čo ste tu z okolia, tak sa nachystajte a 90. roky prichádzajú k vám 14. júla ešte raz v piatok o 19. hodine. Budem sa na vás tešiť. Čaute.